maliny, gemologia, maliny, gemologia, maliny, gemologia. Maliny, gemologia. Zopakujte teraz vy. Maliny, gemologia. V tomto programe sa môže objaviť trnavské nárečie. Ahojte. Ahojte. My sme Maliny Jam. Presne tak. Ja som Miňo. A ja som Paťo. Ako sa máte, dietka naše? A ty sa máš ako, milý Miňo? Ja sa mám veľmi dobre, milý Patrik. Viete čo, sledujete, milé deti? Sledujete našu Maliny Jamológiu. Nože, Miňo, povedz, o čom si dnes budeme rozprávať. Dám ti hádanku, Paťo. Má to žiabre, plutvy, šupiny. Bubu. Ryby. Presne tak. Dietka naše, slovenská príroda, nie je krásna iba nad vodnou hladinou, ale aj pod ňou. Oh, Váška! Aká pekná loďka! Ideme sa povoziť? Že sa pýtaš, jasné. Padluj, aj ty! Už ma ruky bolia. Ja rozprávam, ty padluješ. Keby si náhodou bol hladný, zobral som ti keks. Hneď sem daj jeden. Nech sa ti páči. To čo bolo? To bola čajka. Neboj sa, mám tu pre teba ešte. Perfektne. Bubu. Miňo, pozri, rybár. A ty? Aj tak nič nechytíš. Dneska, to je náš kamarát Atil Kavek. Miňo, a čo myslíš, aké ryby tu žijú? Poďme sa na to pozrieť pod vodnú hladinu. Poďme. Postavím ťa, pomôžeš mi, jasné. Jedna noha, ok, ťažké. Druhá noha, som dobrá. Poďme sa to vypýtalo. Dobre. Super. Decka, aby sme mohli rozprávať pod vodnou hladinou, máme tu nachystané takéto potapacké prilby. Ideme na tri? Áno. Raz, dva, tri. Aká hĺbka? Človek by neveril. Čo robíš? Čo si sa zapichol? Nie, to som si dal zemeglu na miesto čapice. Dietka. Naše krásne Slovensko je známe tým, že má obrovské množstvo riek, otokov, štrkovísk, jazier, priehrad, či plies, skal na tých bralách. Podľa múdrych kníh v nich žije až 67 druhov rýb, nespočetné množstvo vodných živočíchov a rastlín. Napríklad, tu nám pláva šťuka. A šťuka je lovec. Ha, uhor! Tak som sa ti zlakol. Že neviem, či ti mi zase neufúklo. Tak to ti poviem presne. Ufúklo. A mne rovno to prilbí. Tu nám pláva jedna z najznámejších a najdôležitejších rýb nášho rybníkárstva. Ktorú poznali už starí Rímania pred 2000 rokmi. A nikto iný ním nemôže byť iba kapor obyčajný po latínsky Cyprinus carpio. Kaprík je veľmi prispôsobivá rybička, ktorá sa postupne rozšírila do celého sveta. Nenájdeme ju iba v Ázii, ale aj v Európe, v Amerike či v Afrike. V Austrálii nie je moc obľúbená, pretože vytláča pôvodné druhy. No poďme ku nám na Slovensko. U nás žijú kapríky od západu po východ a od severu po juh. Plávajú si naozaj všade. Sú veľmi obľúbenou rybou, najmä pre rybárov, pretože dokážu vyrásť do úctyhodnej dĺžky. Až 100 cm a vážiť môžu 40 kg. Slovenskou zaujímavosťou je, že v roku 2015 bol ulovený najväčší kapor za posledných 57 rokov. Mal 115 cm a vážil 30 kg. To je ako malé plávajúce prasiatko. To je... Je to dlhožijúca ryba, ktorá sa dožíva až 40 rokov. V Anglicku bol zaznamenaný rekord chyteného kaprieho deda, ktorý sa dožil až 67 rokov.
A ako sa určuje vek kapra? Vek kapra sa určuje podľa krúžkov na šupinách. Každý jeden krúžok je jedna prežitá zima. Kapor má veľké šupiny, dva páry fúzikov a obrovské výsuvné ústa. Sú známe aj formy bez šupín, alebo také, ktoré majú šupiny iba tu a tam. Kafríky, ako tu môžete vidieť, plávajú v húfoch. Húš! Húš! Vidíš to, Miňo? Koľko je tu neporiadku? Veru, deti, ryby sú veľmi náchylné na znečistenú vodu. Ryby musíme chrániť a nehádžeme do vod žiadne odpadky. Počkaj. Oj, oj, oj. Paťo, a či vieš, čo taký kapor obeduje? Jasné, že viem. Je to šežravec. Áno, máš pravdu. Prerýva dno až do hĺbky 15 cm, kde hľadá napríklad larvy komárov, rôzne mekýše, slimáky, rôznych mys, lastúry a rastlinky. Jeho zrak je veľmi slabý a rozlišuje iba deň a noc. Preto má dva páry fúzikov, s ktorými si túto potravu vyhmatáva. V núdzi nepohrdne ani mŕtvou rybkou. Rozmnožujú sa od apríla do júla a trenie prebieha v plitkej vode. Jedna samička môže naklásť až 2 milióny ikier. A prichytáva ich na listoch vodných rastlín. Za 10 dní sa z ikier stane plodík a ten pláva, pláva. A rastie, a rastie. A pláva, a rastie. Pozri, zase hádžik. Však počkaj, ja mu dám. Poriadne to zaves. A ty, záber. Povieme si o kaprikoch zo pár zaujímavostí. Na Slovensku máme divú formu kapra. Žije v prúdových vodách, napríklad v povodí Dunaja. Je štíhly, má zlaté šupiny a je stále vzácnejší. Napríklad kapríky, ktoré poznáme z vianočných trhov, už sú prešľachtené, sú mohutnejšie a vyššie. Kapríky sa dajú skrodiť a dajú sa krmiť z ruky. Japonské kapre majú rôzne farby. A milí Japonci si ich cenia na niekoľko tisíc euro. Money, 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 money. Ej, a Tilkovi zabral kapríček. Patilka sa naozaj nevzdáva. Pozri sa, Paťo, čo nám toto pláva. To je čik európsky. Toto? Myslíš, misgurnus fossilis? Rybka, rybka, rybička, rybička, rybka, rybka. Povieme si zo pár zaujímavostí o tejto síce malej, ale veľmi zaujímavej rybičke. Veľa ľudí ju na Slovensku ani nepozná. Ľudovo sa nazýva piskor. Preto piskor, pretože vydáva typický pískavý zvuk. Je to rybička, ktorá dorastie do dĺžky až 30 cm. Má hadovité telíčko a dožíva sa až 10 rokov. Žije v mierne tečúcich vodách a riekach s blatistým dnom. Počas zimy, alebo keď je veľké sucho, sa vie zahrabať do zeme až do hĺbky 30 cm. No vraj sa dokážu zašťúchať až do 70 cm hĺbky. Keď je naozaj málo kyslíku vo vode, vypláva si hore
Prehltne si bublinku, ktorú vstrebáva čriev a prebytočný vzduch vypúšťa. Vypúšťa ho von cez, vieška, cez von, bublinku von. Ja viem. Vieš? Viem, ale ty to neskúšaj. OK. Je to všežravec a papá na ozaj všetko. Larvy, hmyz, drobné mekýše. Aktívny je hlavne večer a v noci. Čo je smutné, kvôli chémii spoľnohospodárstva sa stáva čík veľmi ohrozeným druhom. Na Slovensku je prísne chránený. Z prírody vytláčajú nepôvodné druhy. Ktoré boli ku nám zavlečené, napríklad slnečnica, tak budeme číkovi držať palce, aby sa mu u nás doma darilo. Bubu. On si nedá pokoj. Raz, dva, tri. Otilka, ťahaj! Lupa, lupa! Čauko. Ahoj. Ahojte môj, aké veľké rybičky som chytil. A užívajte si. Idem ja ďalej, majte krásny deň. Čaute. Decka, to bol náš kamarát Atilka Vek, jeden z najlepších slovenských športovcov. Je to kaper. Miňo, a keď sme plávali na loďke, spomínal si lekno biele? Nespomínal. Ale spomínal. Nespomínal. Ale určite áno. Ale nespomínal. Ale fakt si spomínal. Dajme dolu ste prilby. Nedám. Daj. Nedám. Daj. Lekno biele. Po latínsky? Nymphaea alba. Lekno je krásna vodná rastlina s bielými kvetmi, ktorá sa na Slovensku bohužiaľ vyskytuje už iba zriedkavo. Rastie hlavne na južnom Slovensku, a to iba v pokojných a stojatých vodách. Kvitne od júna do augusta. Ako sme už spomínali, má výrazné biele kvety, ktoré sa otvárujú iba za slnečných dní. Tieto kvety sú 10 až 20 cm veľké. Majú biele lupienky. A chránia ich 4 kališné zelené lístky. Na hladine vidíme plávať veľké zelené listy. A prečo vlastne plávajú tie listy? No je to preto, že tieto listy majú obrovské množstvo medzibunkového priestoru, ktoré vyplňa vzduch. A preto sú na hladine nadľahčované. A z hornej strany sú tieto listy zelené a zo spodu sú červenkasté. Rastlinka je na dne zakotvená podzemkom, z ktorého vyrastajú dlhé stopky, na ktorých sú tieto listy uchytené, dokáže narásť až do 2,5 metra. Keď odumrie kvet, zostane po ňom plod a ten vyzerá presne takto. Je to tak krásna rastlinka, že ju ľudia pestujú v jazierkách a okrasných záhradách. Na Slovensku je lekno biele prísne chránenou rastlinkou, ktoré patrí do červeného zoznamu ohrozených druhov. Je to zoznam ohrozených rastlín a živočíchov a vznikol v roku 1983. Bohužiaľ sa kvôli ľudskej činnosti tento zoznam neustále rozširuje. Hovorí sa, že na Slovensku je ohrozená až 1/3 rastlín. Preto, milé dietka, prírodu treba naozaj chrániť, či je nad vodnou hladinou alebo pod ňou. Aby sme sa mali z čoho tešiť, keď sa vydáme do prírody. Že a ty? Tak, tak. Hovorili sme si o kapríkoch. S Atilkom Vegom sme si zachytali ryby. Hovorili sme si o číkoch a o krásnom lekne bielom. A teraz si ideme zaspievať rybacú pieseň. Rybacú pieseň. Malý rybár chytá rybu, vlny hlasno bublocú. Urobil však jednu chybu, ryby sa mu rehocú. Najviac sa mu posmeškuje, uškrňa sa malíčik. Kto to videl, aby rybár nepripol nič na háčik? Na brehu si malý rybár, nohy močí jasná vec. Čo to vidí, pozrie zblízka, chytí kapra na palec. Na brehu si malý rybár, nohy močí jasná vec. Čo to vidí, pozrie zblízka, chytí kapra na palec. Počuj kapor, ja som rybár, chcem pre šťastie šupinu. Takú malú
ešte menšiu a zázračnú nie inú. Počuj, rybár, ja som kapor, keď ma pustíš zo sieťky na výmenu za tvoj palec, šupiny ti dám všetky. Na brehu si malý rybár, nohy močí, jasná vec. Čo to vidí, pozri zblízka, chytí kapra na palec. Na brehu si malý rybár, nohy močí, jasná vec. Čo to vidí, pozri zblízka, chytí kapra na palec. Sledovali ste ďalšiu časť našej maliny gemológie a už teraz tušíme, že sa vám páči. Nájdete si nás na www.maliniam.sk, na našom Instagrame, na našom YouTube, na našom Facebooku. Ďakujeme vám a majte sa krásne. A nezabudnite, že maliny sú najvác. Bup, bup.